Dámy a páni, dovolte mi sa privítať na dnešnom briefingu po ustanovujúcom sneme Spoluobčianska demokracia. Dovolte, aby som vám prvé predstavil novozvolené vedenie strany Spoluobčianska demokracia. Mne teda delegáci dali tú dôveru a zvolili ma za predsedu a spolu so mnou zvolili za podpredsedov ďalších troch kolegov. Katku Machačkovú, poslankyňu Národnej rady a primátorku mesta Prievidze, Jozefa Mihála, poslanca Národnej rady, a Erika Baláža, ekologického aktivistu a dnešného nášho nového člena. Takže spolu budeme tvojiť taký ten výkonný tím. Ale zvolili sme aj celé predsedníctvo, zvolili sme ho tak, aby sme našli čo najviac kvalitných ľudí, ktorí zároveň reprezentujú celé Slovensko. A to chcem zdôrazniť, že máme zastúpené celé Slovensko v tíme. Dovolte mi, pôjdem postupne, veľmi stručne. Vladimír Bilčík, odborník na európsku a zahraničnú politiku, Vierka Dubačová, aktivistka, divadelníčka, bojovnička z extrémizmu, poslankyňa Národnej rady, Igor Petrovčík, poslanec v Košiciach v Starom meste a aktivista, Pavel Nechala, advokát, právnik, odborník na transparentnosť, Simona Petek, poslankyňa Národnej rady, bojovnička za práva žien a odborníčka na rodovú problematiku, Martin Pekár, z Trnavského kraja, odborník na dopravu, Jarka Lukačovičová, odborníčka na dane a podnikateľské prostredie a Ríšo Jánoš z Prešovského kraja, náš zástupca, ktorý to tam koordinuje. Okrem toho sme ešte dneska zvolili, ja chcem vám predstaviť predsedu našej etickej komisie, pretože sme dali priamo do stanov, že budeme mať etickú komisiu, ktorá bude riešiť prípady akýchkoľvek podozrení, či už nekalosti alebo zneužívania verejnej funkcie v našej strane. A za predsedu tejto komisie zvolili delegáti pána Otta Žajnára, poslanca Národnej rady a Bielu Vranu, ktorý je zárukou práve tých najvyšších etických hodnot. Okrem toho ideme ešte vymenovať kancelára strany, ktorú na starosti bežnú prevádzku a management, a to bude, teraz on to chce navrhnúť, pán Martin Bavrinčí. Znamená toto, ako vám tu predstavujem teraz, je celé vedenie strany Spoluobčianska demokracia. Ideme takto spolu do najbližších dvoch rokov. Našim cieľom je uspieť v najbližších parlamentných voľbách a dostať sa nielen do Národnej rady, ale aj do vlády, pretože dosť už bolo na Slovensku tých čias, kde slušní, pracovití, odborní ľudia sedia v kúte a pri moci sú tí najbezohľadnejší, ktorí zneužívajú naivitu alebo túžbu ľudí po lepšej politike. My chceme naozaj tú skutočnú lepšiu politiku priniesť, odbornú, založenú na hodnotách, preto aj nielen členové predsedníctva, ale delegáti boli ľudia pozostávajúci aj z verejných zamestnancov, aj z aktivistov, aj z podnikateľov, zo všetkých vrstiev spoločnosti a zo všetkých regiónov. Dneska na tomto sneme sme schválili 5 priorít strany, ktorým sa chceme venovať ako strana. Je to základnou je naša proeurópska orientácia, druhou základnou prioritou je rekonštrukcia tohto štátu, ktorý stojí na nilých základoch. Máme už preto robený veľmi podrobný program, ktorý sme nazvali rekonštrukcia štátu a ktorý sme dnes schválili. Chceme dosiahnuť silnú ekonomiku, lebo len tá umožňuje silný sociálny štát. Štvrtou našou prioritou je kvalitné školstvo a dostupné zdravotníctvo. A dnes sme vložili do zakladajúcej listiny strany aj piatú základnú prioritu, a to je zelená krajina a prosperujúce regióny, ktorú práve reprezentovať Erik Baláš, pretože si myslíme, že darmo budeme mať peniaze, darmo budeme mať funkčný štát, tak naša krajina bude vydrancovaná tak, ako to sledujeme v súčasnosti. To sú tie základné personálne a obsahové veci, ktoré sme dnes riešili a s ktorými chceme ísť aj už na jeseň do komunálnych volieb a samozrejme budúci rok do európskych.